späť do sedla. Nehody, pohromy, zneužívanie a dokonca opustenie najbližšími patria medzi rôzne životné skúšky, ktoré môžu vyústiť do hlbokých fyzických a morálnych zranení. Ako sa dá po takýchto traumatických skúsenostiach znova naštartovať? Ako je možné opäť nájsť svoje životné nasmerovanie a radosť? Odolnosť predstavuje naučenú schopnosť úspešne prekonávať životné úskalia. Ide o dlhodobý a dynamický proces, ktorý je podporený kombináciou viacerých faktorov, akými sú viera, rodinné väzby, podpora priateľov, sila vôle, vytrvalosť a niekedy aj lekárska starostlivosť. Tragická udalosť nemusí znamenať koniec zmysluplného života. Môže predstavovať podnet, vystúpiť ešte vyššie a dosiahnuť ešte väčšie ciele napriek problémom. Začať sa dá už dnes.